ja vás o niečo požiadam. Rozprávajte pre mňa troška hlasnejšie, lebo nemám špinavé uši, ale opotrebené. Ste kvadliny, pedákoví. U nás, ako v tej mojej rodnej obci, Bolešove, tam nebolo kováč. Bol jeden pán, ten robil u dráhy ako železničný kováč, áno. No a ja ako chlapec som tam chodieval trošičku tak čúchnuť k tomu kováckému dymu, alebo k tomu dymu z toho uhlia. No, ale nejak sa mi to remeslo nepáčilo, lebo som nebol na to stavaný. Bol som troška taký drobnejší a vidím, ako kováči bývajú vždy poriadni chlapi. Ešte bol jeden pán u nás kováč a ako chlapec som mu ťahával mechy, lebo tedy nebolo ešte elektrické ohňanie, ani buchary samozrejme, čo my teraz máme dielne vybavené, modernú techniku, áno, sváračky, COčka a tak ďalej. Tedy sa všetko robilo, jak sa hovorí, ručné. No a on, keď tento kováč, nejaký Klement Černej, keď zváral, ja som sa vždy za tým mechy skovával, ja som sa tých iskry tak trocha bál. No ale keď už to občas na mňa frklo, tak som sa tak oťukal, že už mi to ako si prestalo vadiť. No a takto som ako k tomu tak pričuchnul ešte viac. No a nakoniec, vidíte, jaký som ja kováč, jaká ozruta. Osud, alebo nejako to zariadil tak, že som sa vyučil za kováča. No a učil som sa tu v Bohatej, to je okres Hurbanovo, no kováč podkováč. No a ako vyučený som prišiel do Dubnice a začal som robiť ve fabrike, vtedy sa to volalo ešte strojné závody Dubnica, metalurgické závody, závody Klementa Jetremoviča, Vorošilova a radu týchto takýchto názov tá Dubnická Škodovka mala. No a ja som sa z tohoto kováčstva, z toho ručného kovania a podkovania preorientoval na strojné kovanie. Veľké strojné kovanie. No a tedy sa v Dubnici fabrika kovárne stavali, tak bol som ve Vítkovičiach na zapracovaní v Plzni. No a keď sme sa vrátili už tam som bol, ve Vítkovičiach som bol 8 mesiaci, v Plzni 9. No a keď som sa vrátil z Plzne do Dubnice, tak tedy sa už kovárne v Dubnici púšťali. To veľká kováreň, zápustková a voľná kováreň. No ale ja som narukoval na vojnu, ako chlapec tedy. Na povojne, keď som sa vrátil, tak som začal robiť v Dubnici ako kováč náradia, pre celú kováreň. No a robil som to až do môjho odchodu na dôchodok. Takže v tej dubnickej fabrike od 57. roku mám prerobené, koľko som na dôchodku, 15 rokov a mám 75, tak do 55 rokov som tam robil. Z toho som bol 3 roky v Líbii, lebo mal som učňov, som vychovával ako učňovský dorast, kovácky. No potom som išiel na 3 roky do Líbie, lebo aj Arabov učňov som mal. Na Líbii som bol tiež ako expert na kovanie. No a keď som sa vrátil z Líbie, tak my sme mali jednotku kategóriu, čo sme mali možnosť ísť 55 rokov do dôchodku, no ja som išiel na rok na predčasný dôchodok, 54. No a odtedy som doma na dôchodku, no a kujem s vnukom, s synom, s vnučku a troška si pripomáhame týmto kováctvom. No a syn tento robí ako profesionálne, áno, ten z toho žije, no a ja im občas helfnem, keď je treba.
Môj otec bol murár a mama bola domáca. Bolo nás 6 detí, nie, no tak ako mala sa čo ohánať aj ona, ako mama, aj samozrejme ten otec. No a ja, keď som sa oženil, ja mám 5 synov, najstarší je doktor, krčnonosno-ušný, potom je tento Pálko, čo tu je, ako otec vnúčky, no, potom je Lubo, Marián a Martin. Martin je najmladší, to je inžinier a ten robí starostu Bolešove. Takže my sme taká usporiadaná rodina, bych povedal, aj bych ešte povedal tak dosť vzdelaná, áno, a môžeme ešte povedať, že sme skoro pýchou našej obce. Ja som v rodine kováča nechcel. Lebo opravdu bola tu o tom reč, že to kováctvo je tvrdá robota, áno. Nijako som im ten život ja nechcel uľahčiť, ale oni mali vedomosti také, aby chodili ďalej do školy a aby niečo vyššie ako obyčajný vyučený kováč. Teda nechcem znevažovať toto moje remeslo, ale prečo by som ja mal mať syna kováča, keď môže robiť inú profesiu? U nás v rodine vzdelanie bolo na prvom mieste. Pritom som im nič neulahčoval. Áno, postavili sme dom, toto všetko možné. A keď mi aj povedal, pred matúrami mám sa ísť učiť, áno, pôjdeš sa učiť, ale najprv toto dorobíme. No a samozrejme, v noci slnko nesvieti, ale môžeš si zažať svetlo. A uč sa pri svetle aj. No, ja som ich nutil do roboty, ale to krédo bolo učenie, škola. No. A teraz sa už pýtajte vnúčky. Však povedz. No, ja sa venujem inému remeslu. Ako ja chodím na školu, sa venujem konkrétne sklu, výroba sklenej vitráže. No ale za to, že máme v rodine firmu kováctvo umelecké, tak aj som si čuchla vďaka môjmu tatkovi. No a ja teraz spájam 2 materiály dokopy, kov a sklo. Proste my niečo robíme kované, nejakú plastiku a potom do tej plastiky kladám sklo, ako sklenú vitráž. No ale ako ja som vyučená zase na sklo, na sklárskú tvorbu. No a kováčina to je len také hobby, to len tak, ako máme to rodine, tak som tomu pričuchla a venujem sa tomu. Môžem ja? Jasné. Bola v dielni stále, až som mu musel koľko razy vyhánať. Hovorím, ty si fešné devča, ty si nalahkuj nechty a pilníček a piluj nechty a nie tu sa údiť a smradiť pri ohni a pri dime. No, tak nech zas. No. Hej, detko ma takto odpisoval z kováčiny, no a tatko ma podporoval. Tatko zase hovorí mi, že keď ťa to baví, tak sa tomu venuj. Tak ako malá som chodila s tatkom do dielne a som mu pomáhala ako kovať, kovácké komponenty, s kladivom udierať a tak. Potom nejakú vlastnú tvorbu si tvoriť, nejaké svietničky, dekorácie, podkovy a takéto veci. No a ostalo to až doteraz sa tomu všetci venujeme. No a ja som mal Dubnici učňov a v 3. roku učen nedokázal kovať pod buchárom tak, ako ona, čo ešte nevedela, či železo rastie pod stromom alebo na strom. Jak tomu rozumiete, čo som chcel tým povedať. Tieto riehy tam od nosa kladiem a vieš, čo to bude? To bude ohromné čosi. Áno. Ja dosť tak mám blízko k humoru a ja celý ten život berem ako sa aj tak humorom. Mňa moc vecí nevie rozhádzať, áno. No a myslím si, že to je moja dobrá vlastnosť.
Pri dobrej muzike musíš robiť jak hluchonemý. Ja budú hrať takú reskejčku, ja aj na tom žederiem. Aj trčka urobím. Tatko nechcel, aby v rodine boli sami kováči, aby každý mal nejaké iné remeslo. No a sme 4 súrodenci, no a brat, vyučený kremnici z Olmoleckého kováča. A to je remeselník taký, čo ja ako koľko rázy by hodil klobúk o zem. Pred ním. No. Tak šikovné chlapča je. Kováčina je drina, ale to remeslo stojí za to. To je fakt úžasná vec. Ak to železo sa dá tvarovať a ten finálny výsledok, čo z toho vytvarujete, či zábradlie, ploty, brány, nejakú plastiku kovanú, stojan na drevo, to je úplne úžasná vec. Proste máte surový materiál, je z toho iba nejaký štvorrán alebo neopracované a ten finálny výsledok je úplne úžasná vec. To je fakt nádhera, čo sa z toho železa dá všetko spraviť. Dneska toto umelecké kovanie a ručné vytláča zápustkové kovanie. Dneska není problém narobiť špiček do plotu alebo niečo, lebo zápustkové kovanie na to 2 razy capne, áno, odstrihne perko ako otrep pod lisom a je výrobok a je takýto krásny, áno. No, takže toto zápustkové kovanie vytláča to ručné kovanie. A ľudia, keď si aj dajú ploty robiť, on sa nedíva, či je špička kovaná, alebo tá šiška, alebo ako, áno, ručne robená. No, díva sa. Teraz sa všetci na cenu dívajú. Áno, na cenu. a potom díva sa na cenu. No. Lebo takto funguje, že dá si urobiť cenú ponuku 10 kováčom, alebo nie kováčom, ale čo sa tomu venujú, a tú najlacnejšiu verziu zoberú. Teda všetkým ide len o cenu v prvom rade. A kvalita ich nezaujíma. A ešte, čo je na tom zlé? Že dneska sa títo prvky všetky dajú, títo polotovary kúpiť. Dneska kúpite títo oblúky, kúpite toto, všetko teda tí, no. No a už bych povedal, že dneska urobí plot aj holič. Zvárač, Áno, baržáky kúpi zvárač. si takúto zváračku a už v pivnici alebo kde polepí. Nehovorím, že posvára, ale polepí. No, takže toto remeslo opravdu vytláčajú takíto všelijakí garážoví remeselníci. Remeselníci. Áno, no. Každý kus chceme, aby prešiel vyhňou,
aby sa okúval, spracoval za tepla, aby ten kov vlastne žil, aby bol ako spracovaný tepelnou úpravou. No a takto aj krajšie ukáže aj výrobku a aj ten výrobok oživí. Vnúčka povedala všetko. Tiež musíme aj my tú robotu tak urýchliť, aby ten plotový dielec bol čo najrýchlejšie vyrobený a čo najmenej materiálu použitého, aby sme na to nejakých pár drobných zarobili, aby na to pivo a chleba bolo zarobené. My sme zameraní hlavne na kované ploty, brány, mreže, zábradlia, interiérové kovanie, občas plastiky. No a naše výrobky môžete po celom Slovensku vidieť. Ako hlavne po okolí, hlavne u nás, ale sme zákazky aj v Bratislave realizovali, potom na Polomke, o slovenskom grobu, chorvátskom grobu a takto ako keď zákazník si zavolá, tak zákazku sme schopní zrealizovať všade, aj do zahraničia. No a mali sme v dielni exkurziu z Vodnan, plný autobus ľudí, no a tiež ja som tam tedy takého mlúčiho robil a naše výrobky boli vystavené na rys plotný a jeden pán sa ma pýta, no a čo keď sa vám niečo nevydarí? A ja mu hovorím, nám sa všetko vydarí. Buď bude lopata, alebo chrompáč. No. Povieš veľké pivo a veľkú kofolu a dáš im tam tie lístky. Dobre. Ale nemal som to tam priložiť. Cítim sa jak niekde, kde by gumopále. Díky. Ty si ten najlepší kola. Mám takého vnúčika, čo príde do dielne a sedáva mi najbližšie pri ohni. Toho starostu syn. Áno, ten teraz ide do prvej triedy, no a keby ho to tak bavilo, alebo ako tak, nejako bych nebol proti tomu, aby nebol kováčom. No. Ale mám taký dojem, alebo si myslím, že na chleba sa dá aj ľahšiu cestu zarobiť. No. Ako kováctvom. Lebo není dobre, keď kvápe z brady a z nosa pot. Lepšie, Adam, keď je tak ceruska v rukách. Je to vyrobené z materiálu 12050 a niektoré tie nástroje sú z 1991. To je oceľ, ktorá je na drevoobrábacie nástroje. Je dosť náročná na kovanie, a tak, ale z toho nástroj urobený, keď je, tak napríklad z tú sekerku sa dá zastrúhať tuška. Je iný rozdiel kovať to strojné pod bucharom, teda dierovať, robiť tieto otvory, ako ručné, povedzme tu, na kovadline. Toto je tu robené, teda priamo na kovadline, však teda všetky títo nástroje sú tu robené. No a toto je taká valaška, ktorá rúbe aj klince. No. Teda záleží na tom, jak je to zakalené. No. A kto to kalí? No, toto je tesarská sekierka, pre tesara na bok, toto je na vyťahovanie klincov a ešte tuto by mala mať na tom tilci na vyťahovanie klincov. Nech vypráva vnúčka teraz. Tak ja vám poviem niečo o tomto prototype. Toto je asi svietniček, ukuty,
všetko to robíme z jedného kusu, z pásoviny 30x5. A vidíte, všetko je to orihované, lebo každý ten kus bol nahriatý v ohni a kladivo spravilo tieto rihy. Potom sme vytvarovali sme to narezali, tieto 2 nožičky, zapechovanie. To sa rozkulo na sviečku a vlastne tento kus, čo ostal, sa tu prepchalo, aby tu tento hrot ostal, to, čo zapichne sviečka. No a preto takéto kusy vyrábame, aby tam bolo cítiť to kovácké remeslo a aby každý ten kúsok bol nahriatý že ohni a bolo pracovaný kladivom ručne. No a buď svietniky, všelijaké dekorácie napríklad. Takto otvárak na víno, potom plastiky a všetky možné veci, čo si zmyslíte, sa dá zo železa spraviť. Či stoly, stoličky, vešiaky. No a detko, toto asi najväčší expert na tieto valašky a sekery. To je asi jediný kováč na Slovensku, ktorý toto spraví. Takúto vec. To ešte my sa máme veľa učiť. A nič není zvárané oblúkom, ani plamenom. Všetko buď sa nituje, alebo teda sponuje a tak ďalej. To vidíte aj na tom svietniku, že povedzme niekto by už toto na tú sviečku tu bol privaril. To nie. To umelecká robota není. Náš triedny Užhran povedal. Čo? Na ten výrok nikdy v živote nezabudnú. Nezabíjajte včeličky, lebo včeličky sú užitočné. Lebo oni vyrábajú med a z medu je medovina. Každé remeslo je náročné, áno, ale keď ho človek robí s láskou, áno, a čuchne k tomu remeslu, jak sa hovorí, tak nič není ťažké. Nič není ťažké. A není som typ človeka, čo viem povedať, ako sa to nedá, ale ako sa to dá spraviť. Vždy špekulujem, ako sa to dá. Áno. No a trebal som není nejakej takej veľkej postavy alebo mohutnej, no ale to mňa ešte ako tak tí mladí moc neodhadzujú, že už si dedo starý. No. Takže každé remeslo, keď sa robí s láskou, není ťažké. No a ešte čo chcete o mne vedieť? Program sme vyčerpali. No. Mladý pán, poďte mi to dať dole, lebo vám to odnesem.